čas, ako si na vrcholovej plošine Horovej hory, kde bol neskrelý čepné kúzdele 100 rokov, mali stavať niekoľký vilky. Mali to pre nás zabrať. Už by sme sa tam neboli dostali na Borovu. Je tam funkčný minerálny prameň jazero, z ktorého celá Borová hora nariastla. Zase použijem dverky, ako na zastupiteľstve sú geologické vrstvy, ako sa vytvárala krajina. Na ich tektonickom zlome prúdi z hlbín zeme minerálna voda. Na Borovej hore je dokonca radioaktívna, lebo to závisí od podložia, cez ktoré ide. Na sviači sú svetové kúpele. A teraz sú zanedbané, podobne ako Borova. Borova sa ide vďaka pani primátorke dostať do majetku. Konečne. Ďakujeme. Pani Zlatá, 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 p